vyzerá výborne. Môžete aj to vedľa, hej? Ja vás poprosím punč pistáciová. Ja vás poprosím marhula a čokoláda. Máme také tie... Máte, kde budeš? Dobrý deň vám želáme z byčianskej zmrzliny. Môžeme vám povedať, že ja som sa obliekol zmrzlinovou, lebo mám také zmrzlinové trička, by nebolo vidno džaba džaba. Marcel má zase sudovku na košeli. A tu my sa doplňame. Idiot z intelektuálom. Ale ja vedia, nie som až taký sprostý. ale ja sa zadžabem. Ako máš zmrzlinu? Ja mám pistáciovú, veľmi silnú. A potom mám pučovú, takisto vydarená. Ale pistáciová je veľmi výrazná. Ja mám tvároch, čokoláda a marhula. Alebo broskyňa, nie, marhula. A toto je prvá kombinácia. A len ešte nezlučite jednu, takže zatiaľ toľko. Potvrdilo sa to, čo sa hovorilo a čo ste písali na naše weby a na naše Facebooky. Za veľkosť porcie dostáva veľké boli takisto. Táto bytčianska. Je pravda, že sme si dali jedno kolečko, bytčianske kolečko, keď sme to našli, lebo sme čakali veľkú tabuľu billboard, že tu je tá slávna bytčianska zmrzlina, ale na druhej strane spokojnosť je veľká.